Nakúpila som si hromadu vecí v online sekáči Genesis. Prichádza totiž to jar, leto, jar je už tu, už skôr to leto prichádza, už tu možno aj to je. A vedela som, že potrebujem trošku vylepšiť svoj šatník alebo kúpiť tam aspoň nejaké nové veci. A nechcem skupovať proste na Sheinok alebo v Zare alebo tak nejako. Tak som išla do Genesis e-shopu. Toto všetko som si tam odnesla. Toto nie je sponzorované, ale to mám teraz aj zľavu. Slivka 15 a platí to na všetko oblečenie, či už je vzľavnené alebo nie. Takže platí to aj pre Slovensko a pre Česko. Takže keby ste chceli aj vy nakúpať na e-shopiku, namiesto sa hrabať v sekači, tak môžete ísť tam. Ale poďme sa už na to pozrieť. Výborná vec je to, že mi prišiel aj celý výtisk toho všetko, čo som si kúpila. Takže nemusím tápať mysli, že čokoľko stálo, proste mám to čierne na bielom a budeme to hovoriť aspoň. Keďže stále ešte trošku chladne, tak začnem s vrškami. Ako prvý som si kúpila takýto obrovský sveter. Je tam napísané pánske XL-ko a bála sa, že bude veľmi veľký a je pomerne veľký, ale ja si myslím, že na leto ku kraťaskám a len tento sveter bude veľmi príjemný z takého pevnejšieho materiálu. Nemyslím si, že to je polyester, myslím, že to bude nejaká bavlna, možno aj nejaká prímes vlny a je taký proste old navy guy, viete, že ako nejaký námorník a to sa mi veľmi, veľmi páči a ja mám rada šedé svetre. A tento doplní výborne moju kolekciu šedých svetrov. Ten svetr je poďme tak 6-10, akože budem ho nosiť, ale nemyslím, že až tak krátky, keďže bolo trošku menší, lepší. Sveter ma stálo 90 korún po hlave. Druhý zvršok som chcela sako, pretože ja mám čierne sako, ale na leto by som sa rada obliekala do niečo svetlejšieho a farebnejšieho. Takže som si vybrala takéto bežové sako. Je to originál Marks & Spencer. Je lanové, reálne, že tento zvršok je celý lanový, samozrejme toto modro-biele je nejaký polyester. A je super až na to, že tá farba sa mi veľmi páči. Aj tá dĺžka je poďme akurát, je to pánske M-ko. Problémik s tým je ale ten, že má vypchavky, ktoré sú dosť veľké. A mne sa to páči, keď to ostatní nosia. Aj páči sa mi to aj na mne, ale bojím sa, že ja by som tak nevedela výjsť proste von na ulicu. Takže možno ešte budem musieť robiť operáciu. OK, kúpa. Tak 6,5, 7, 10. Sako, prosím pekne, stalo 75 korún. Je to Marks & Spencer, ľanové sako a stalo 75 korún, čo sú 3 €. Akože to môj 15% hlavu, ale aj tak. So zvrškom môžeme prejsť na sukne, tie mám 3. Prvá je trošku sklamanie, je to... Ja mám totižto takúto sukňu, ktorú najviac milujem, ale už sa fakt, že rozpada, už je vyblendnuté, už je zlá, tak som sa ničím nahradiť. A toto nie je úplne ako toto. Takže aj ten strih mi príde veľmi taký 2015 rok, akože sedí mi dobre. Je z pevného materiálu, nie je že nekvalitná, ale nie je to úplne niečo, čo som chcela. Takže tedy dávam, že 4 z 10, lebo bojím sa, že do pol roka bude na mojom Vintage, že ju predávam. A stále má 50 korún, takže ok. Druhá sukňa na druhú stranu, už som mala na sebe, už som mala počas Veľkej noci, ale je to... to nikdy neradi vidíme, keď vidím túto značku Shein akože v sekači, ale vravím si, OK, aspoň som tam dala druhú šancu. Takto krásne zelená, dlhá sukňa. Jediný problém, čo mám, že neviem, aké topánky s ňou nosiť, lebo tieto dlhé maxi sukne sú za mňa problémové v tomto. Ak viete čo, tak mi dajte vedieť, lebo ja som noším tenisky a vždycky mi všetci nadávajú, že prečo mám tenisky. A lodičky tiež nie sú úplne riešenie pre mňa, lebo ja veľa kráčam. A kráčať v lodičkách není vončo. Ale toto je proste s obyčajným bielým tričkom, čiernym tričkom, sačkom, mami pekne akože robí riťko, je trošku, je vidno aj brúško, ale teraz čo mám robiť, akože nemám nosiť veci, čo mi vidno brúško, nemôžem sa obmedzovať za to, čo mám. Takže táto suknička je výborná, 8 z 10, možno aj 8, možno aj 9 z 10, môžem spokojná a po zľavách ma stála 50 korún, hej, 50 korún. Posledná tretia sukňa je niečo, čo by som si ja normálne nikdy nekúpila, posledná tieto gombičky a ja mám býv s gombikami. Ja nemám rada gombiky z nejakého dôvodu, ja neviem prečo, čo je so mnou. Ale kúpila som si takúto žlto-bielu midi až maxi sukňu, pretože si myslím, že bude veľmi príjemná na leto, je tiež takého ľanového materiálu. Ale myslím si, že proste s bielým tielkom, keď budem okolo 30 stupňov a nebudem si chcieť holiť nohy alebo aspoň nie stehná, tak to bude veľmi príjemné a je taká, nie úplne niečo, čo ja nosím, ale viem, že často hľadám takéto niečo vo svojom šatníku počas leta. Takže som si povedala, že teraz to bude vlastne dobrý spôsob, ako to možno zakomponovať. Možno budem nosiť naopak a možno eventuálne odpáram tieto gombiky a možno sa s nimi naučím žiť. Takže neviem, 7 z 10. Stále tiež 50 korún. Od sukni prechádzam na šaty a tie mám len jedny a tie ste už mohli vidieť na mojom TikToku a sú to takéto rúžové, veľmi Y2K vibes, flowy s
Tuto také roztrhané na spodku, ako keby až veľmi príjemná farba. Podľa mňa sa mi celkom hodí, aj keď takúto farbu ja vôbec nenosím. A si úplne má také, že letný večer idete proste na drinčík do mesta, alebo idete na kúpalisko a proste len potrebujete si niečo prehodiť, kým si dáte plavky. Veľmi nice, podľa máme úplne sadli, že aj na pase, aj na prstiach, čo sa často nestáva. Dúfam, že ich vynosím, dúfam, že sa ich nebudem báť cez leto nosiť. Tieto ma stáli 119 korún po zľave. Úplne som sa prekecla, mám ešte jedny šaty, idiot. Tieto šaty som si kúpila kvôli tomu, že som mala v pláne, že ich budem nosiť do práce, pretože nemôžno úplne chodiť holá alebo tak nejako. Takže som kúpila takéto biele, zase raz sú to lánové šaty a sú že 100% lán a veľmi prekvapivo sú originál Esmara, čo je Lidlovská značka. Sú 36 a majú vzadu takýto zipsík. Jediný problém je, že ešte by som ich asi trošku zúžila na pase. Že tie ešte budem asi trošku prešívať, lebo mám pocit, že mi nesedia úplne dobre. Možno s opaskom je to ok, ale bez neho je to pomaly také, ešte tomu niečo chýba. Ale maličký problém je, že sú trošku presvitavé. Tým, že to je proste lán a sú letné šaty, tak je to také akože, asi to nie je úplne vidno, ale hej, tie nechty mi cez to presvitajú, čiže aj nohavičky cez to trošku presvitajú. 80 korún. 80 korún. Máme tu trička a topíky. Táto kategória mi podľa mňa celkom vyšla. A že toto jednu vec som trošku, neviem úplne akú predstavu som mala v hlave, ale mala som v hlave nejakú predstavu. Je to toto Gorilla stričko. A ja som myslela, že to bude také cool, veľké, že si idem s kraťasmi alebo s obyčajným modrým tričkom a budem taká cool a nonchalantná. A není to úplne tak, je to skôr proste vyzerá, že som zobrala svojmu staršiemu bratovi alebo svojmu frajerovi nejakému tričko. A rozmýšľala som už možno, že tento límček by som odstrihla na ňom, alebo že by som ho kropla do nejakej dĺžky, akože nie kropla ako crop top, ale kropla, že tak midriff sa to volá, tá časť pupu, ktorá vám trošku točí. To je tiež ešte veľký adept aj spolu so šatami, aj spolu so sakom na možnú prerábku. Neviem, akože kvalitné tričko, nie sú na ňom žiadne šmuhy ani nič. Som z neho rada a pri najhoršom s ním nič nespravím, budem ho proste nosiť na doma. Stálo 65 korún. Teraz vám ukážem asi svoju najobľúbenejšiu časť tohto holu. Ja už keď som to videla na tej stránke, tak som vedela, že to sa mi bude strašne páčiť a bude sa mi to hodiť a bude to proste dokonalá vec. A tento krásny hnedobielý bodkovaný topíček a bodky sú teraz veľmi in, pripomína mi proste Pretty Woman, keď bola Julia Roberts na tom dostihovom hřišti, dostihovom ihrisku, ja neviem už rozprávať, ospravedlňujem sa. Je úplne krásne, má holý chrbát, ale zároveň drží nejak tie prsia, že nebojím sa, že mi vypadnú alebo také niečo. A tá farba je cutesy a celé je cutesy a nádherné. Original River Island. Tento pekný topiček, z ktorého sa najviac teším, je veľkosť S a stal na 109 korún po zlave. Takže bol drahší, ale musíme uznať, že fakt cute. Akože fakt je cute. Prechádzame na predposledný kúsok, aj toto drava, leopardice, gepardice. Ja prekvapivo nemám čo ten gepardový topíček. Mám, klamem. No, takže som kúpila takéto nové tieločko. Má to aj tieto ramienka, ktoré ale nemajú žiaden zmysel a mám pocit, že ich asi odstrihnem a budem to nosiť ako tube top, lebo sú aj na divnom mieste, aj reálne, že nič nedržia. Že toto je gumička na vlasy. To nemá čo robiť na oblečení. Hej, to mi nič neudrží. A je to originál New Yorker. Vyzerá to tak New Yorkerovský. A je to New Yorkerovské, ale je to double lined, čiže bradavky by nemali presvítať, hej, má to dve vrstvy, čo je fajn. A podľa mňa proste k sukni, k rifliam, idete von, alebo aj do práce si to dám. Takže úprimne 8/10. Ja som chcela takýto nejaký good, ale zároveň basic a zároveň zaujímavý nejaký topíček. Tiež stále 109, čo je dosť na Amisu topíček, taký Amisu topíček poviem nájdem aj nový v sekači, ale teda nájdem nový v New Yorkeri, vo výpredaji, eventuálne. Ale mám ho tu teraz a je z druhej ruky, takže som nemusela ďalšie čínske ručičky zapracovávať, takže good. A tento celý haul ukončíme vecou, ktorou som si nebola vôbec istá. Je to taký topíček, originál, vyzerá veľmi zarovský a podľa mňa to je aj Zara a je tu aj výsačka, že Zara. A je to prosím pekne taká akoby biela plachtička, nepkin, proste utierka okolo krku s holým chrbtom a predstavte si opálené telo teraz s týmto topíkom. Krásne. Problémik je ale, že akú podprsenku má potom človek nosiť, lebo ani takú tú okolo bez ramienkov nemôžu nosiť, lebo potom to bude trčať vzadu na tom holom chrbte a práve ten holý chrbát je tam nádherný v tom, že tam nie je nič vidno. Na ramienka absolútne nie je šanca. Tak jedine také tie, čo to tak, viete, tak túto spoja. Ale ja ich neznášam, ja som to mala 3-krát na sebe
a 3-krát počas toho večera mi to skončilo na kolenách, ako sa to celé zošlo dole. To neľúbim vôbec, ale ten topiček je krásny a stál ma 109 korún. Tento som skoro nekúpila, lebo som brala, že 109 korún za proste handlu, s ktorou už som vedela, že vlastne nebudem mať ako s ňou nosiť podprsenku, ale som asi nakoniec rada, že som kúpila, lebo je to cutesy, very cutesy. Tak a mňa celý tento môj nákupík stal prosím pekne 906 korún za... Áno, tu je napísané 11 produktov. Za 11 vecí, čo znamená, že tá jedna vec vyšla cca proste na 80 korún. 80, 75, 70 korún proste pod 4 eurá. Jeden kus oblečenia a myslím si, že s ňou budem dosť ťažiť a že sú to veci, ktoré sa dajú veľmi pekne nejako kombinovať. Nezabudnite, že na Kennedy si môžete nakúpiť aj vy. Mám tam zľavu, slivka 15, budete chcieť niečo maličké stadiaľ a niečo veľké. Kľudne, ja vás neobmedzujem. Napíšte mi prosím vás, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo úplne. A keď tak možno nejaké tipy, že čo by ste si s čím dali. A ak budete chcieť, tak si môžeme na budúce video, že skúšame nájsť nejaké 3 outfity ku každej z tej veci. V najrýchlosti. Čo by na to? To by mohlo byť ok. Majte sa krásne. Rada som vás videla a uvidíme sa.